Ahojte všetci, vítam vás z nového videa. Teraz chcel by som vám predstaviť môjho priateľa a youtubera, ktorý natočil video. Možno, že ho niektorí poznáte. Tak poďme sa pozrieť. Volá sa Korkonec ITC, môžete sa pozrieť. To je môj kamoš a má tu videá. Môžete vidieť, že je youtuber a také. Môžete si pozrieť videa a tak ďalej. Môžete dávať subscribe a lajky a komenty, keby ste mohli. Dobre? Tak poďme na úplne prvé video. Toto nebolo až také. Poďme na prvé toto. Dávam na chvíľu dávam strih a ukážem vám nejaké video. Ale bol by som rád, keby ste mu dali subscribe, komenty a lajky. Ale nie dislajky, prosím vás. Dobre, tak ukážem vám iné video. Vítajte. A tu vám ukážem nejaké top 5 gems takých songov. Počkaj, tu vám to dám na chvíľu stopnúť, chcel by som ešte niečo povedať. Dám o tom zase. Ak by sa vám náhodou nepáčilo video, prosím vás, nedávajte dislajky, serte na toto video a nič nedajte. Iba by som bol rád, keby ste dali lajky, subscribe a komenty na toto video. Tak, ďalej ideme.
Ďakujem za pozritie videa a toto bude asi koniec. A keby ste chceli vidieť takýchto viac videí, no tak píšte, dajte subscribe. A keby ste chceli, mohli by som dať aj hodinové, to by sa vám mohlo páčiť. Samé songy, všetko. Dobre? Tak, čaute a basta.